Pri plnení CNG postupujte podľa pokynov k plneniu vozidiel na príslušnej plniacej stanici. V priestoroch plniacej stanice CNG je prísne zakázané fajčiť a manipulovať s otvoreným ohňom. Vypnite motor, vypnite prídavné kúrenie a zaistite vozidlo proti pohybu. Pri plnení CNG na zákaznícku kartu priložte identifikačnú kartu k senzoru samoobslužného terminálu, zvoľte výdajný stojan, zadajte PIN a potvrďte tlačidlom Pokračovať. V prípade použitia bankovej karty vložte kartu do snímača, zadajte čiastku vo výške plánovaného nákupu. Odčítaná vám bude len skutočne natankovaná hodnota. Zadajte PIN, počkajte na autorizáciu vašej karty a vyberte kartu zo snímača. Z výdajného stojana vyberte plniacu pištoľ. Displej príslušného stojana sa vynuluje a bliká. Plniacu pištoľ pripojte k plniacemu hrdlu na vozidle. Páčku na pištoli pritiahnite k rukoveti tak, aby došlo k zacvaknutiu aretačnej západky. Dôjde k okamžitému začatiu plnenia. Stav odobratého množstva sa zobrazuje na displeji. Ukončenie plnenia indikuje blikanie displeja. Páčku odistite potlačením aretačnej západky v smere červenej šípky. Po uvoľnení páčky odpojte pištoľ od plniaceho hrdla. Plniacu pištoľ zaveste do držiaka. Na displeji terminálu stlačte tlač účtenky a odoberte doklad. Pri platbe bankovou kartou je tlač dokladu vždy automatická. V prípade vzniku nebezpečenstva je stanica vybavená tlačidlom Central Stop. S tlačením tlačidla bude vyradená celá plniaca stanica z prevádzky. Tlačidlo preto použite len v prípade nebezpečenstva. Plniaca stanica je taktiež vybavená hasiacim prístrojom. V prípade akýchkoľvek problémov s plnením CNG volajte dispečing použitím IP telefónu alebo použitím telefónneho čísla.